Večer. Vítajte na dnešnom technickom webináre spoločnosti Skyway Capital. Dnes budeme hovoriť aj o konferencii, aj o prezentácii, ktorá tam odznela od pána Alexa Suchodojeva spoločne s pánom Sergejom Sibiriakovom. Dovolte, aby som sa predstavil. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať týmto webinárom. Samozrejme, nahrávanie beží, čiže tí, ktorí sa dnes nemohli pripojiť, budú mať možnosť si tento webinár stiahnuť, respektíve pozrieť na YouTube. Predtým, ako by som prikročil priamo k tej prezentácii, samozrejme sa chcem poďakovať tým účastníkom, ktorí boli na konferencii v Brne piatok 17. novembra. Bolo nás tam 140, čiže to bol asi najväčší počet účastníkov na konferencii našej spoločnosti. Snáď chybička krásy, ktorú ste mohli zbadať a vidieť a prežiť, že prihlásených bolo 90 ľudí a prišlo plus 60 ľudí, ktorí neboli nahlásení. A to sa už opakuje zo pár krát na konferenciách a sú to stále viac menej tí istí ľudia, ktorí bez prihlásenia chcú zaplatiť na mieste pred konferenciou, prídu a potom sa stávajú také veci, ako aj teraz v Brne, že ľudia museli sedieť niektorí na chodbe, že sa museli dokladať stoličky. Samozrejme, niekomu sa neušla káva, neušli sa koláče, neušli sa chlebíčky, ale to už je... Tibor Várka dal gól za Trenčín. Michal, ďakujem, dobrá správa, čiže Trenčín vyhráva 3-0. Budúca konferencia, medzinárodná konferencia bude v januári. Dohadujeme teraz termín, sú dva termíny v hre. Buď 13. alebo 20. januára, bude to dvojdňová konferencia, ako sme hovorili. Pravdepodobne by sa mohla uskutočniť v Bešeňovej. To je taká predbežná informácia. Ale bude to konferencia, na ktorú sa bude možné prihlásiť len dopredu. A každý si cez náš ten slovensko-český web Skyway Capitalu si bude musieť vytlačiť vstupenku. Iným spôsobom to proste nejde, lebo ja som toto komentoval aj vo Výglaši, kde tiež proste boli ľudia, ktorí sa neprihlásili a prišli. A potom my si nevieme s hotelom dohodnúť normálnu cenu. Hotel nás potom ešte penalizuje. A teraz v Brne kľudne sme mohli mať tú tretiu tretinu tej prezentačnej miestnosti k dispozícii, ale nakoľko sme ohlásili 100 ľudí, tak tú miestnosť nám samozrejme, tú zadnú časť tej prezentačnej miestnosti nám neotvorili. Čiže apelujem znova na lídrov skupín, proste mať prehľad o tom, kto sa nahlási, kto povie, že príde na tú konferenciu, aby sa predišlo takýmto, lebo to robí potom jednak zlý obraz pre nových ľudí. Mimochodom, v Brne bolo asi 1/3 nováčikov, tak si predstavte, že ten, pozviete si sem kamaráta, ktorý riadne zaplatí, riadne sa prihlási, alebo ho prihlásíte a neudú sa mu chlebíčky, alebo koláčik, alebo nemá si kde sadnúť. Takže je to nezodpovednosť naozaj tých lídrov, ktorí si nevedia riadiť svoje skupiny a nemajú prehľad, čo sa v skupinách deje. Takže toto trošku na margo, na úvod, taký netypický úvod, ale myslím si, že to bolo potrebné takto verejne povedať, aby sa takéto veci neopakovali, nakoľko to naozaj znižuje úroveň tej konference, znižuje to image a nemá to nič spoločné s dobrou zabehnutou tímovou prácou. To mi svedčí o tom, že tí istí lídri naozaj nemajú prehľad, čo sa im v skupinách deje. Čiže toľko to, takýto netypický úvod.
Aby som sa vrátil ešte trošičku k tým veciam, ktoré sa udiali teraz, napríklad po konferencii. Včera sme mali rokovanie v šali, Sergej a Alex avizovali počas konferencie, že sa stretneme so švajčiarskými investormi. To stretnutie sa uskutočnilo, oni prišli sem za nami. Rokovali sme, myslím, skoro 3 hodiny. Jedná sa o veľmi zaujímavý projekt, ktorý by mohol byť prelomový v Európe. Jedná sa o projekt vybudovania turistického dopravného systému v jednom z kantonov na švajčiarsko-talianských hraniciach. Je to rekreačné stredisko, lyžiarske stredisko, kde už dojazdila, bola tam vybudovaná lanovková dráha, ktorá už z bezpečnostných dôvodov aj z dôvodu, že je veľmi stará, nemôže jazdiť. A na jej miesto by sa mohla vybudovať technológia spoločnosti Skyway. Tam mali veľmi seriózne rozhovory a podľa dohovoru by to mohol byť prvý digitalizovaný Skyway turisticko-technologický komplex alebo systém, kde priamo v tých dráhach tej našej technológie by sa vybudovali 3-4 hotely, ktoré by splňali všetky tie podmienky, o ktorých v piatok sa snažil Alex trošku vniesť také svetlo, že by to fungovalo 100% aj s tým Skyway alebo Spaceway servisom. To znamená, že všetky tie transakcie, ktoré by využívali tí turisti, by boli digitalizované, či už sa týka ubytovania, stravovania, transportu, zabezpečovaní XX služieb. Čiže vyzerá to byť veľmi zaujímavý projekt. My sme dohodli, že ja sa s nimi ešte stretnem v budúci týždeň v Budapešti a potom by sme 14. 15. decembra po konferencii Skyway Capital v Moskve by sme išli na oficiálnu prezentáciu pre predstaviteľov tej oblasti toho kantonu. Po tomto stretnutí sme mali ešte jedno stretnutie s ďalšími investormi, ktorí sú ochotní a prislúbili investície do nášho projektu. Čiže pokiaľ sa tieto veci udejú, aj v rámci toho, čo sme už predtým hovorili, napríklad o prechode na tú ďalšiu etapu, na 11. etapu, všetko závisí proste, kedy tie prísľuby, kedy tie rokovania sa dovedú do podpísania kontraktu a kedy samozrejme tie investície prídu do spoločnosti. Niektoré veci vyzerajú tak, že by to mohlo byť veľmi skoro, ale viete, ako to v biznise chodí. Ja som mal tiež osobnú, nie práve najlepšiu skúsenosť s jedným biznismenom, ktorý podpísal zmluvy, s ktorým som absolvoval všetky legalizačné veci ohľadne notára a tak ďalej. Jednalo sa o veľmi slušnú investíciu a keď sa podpísali zmluvy, keď on dostal zmluvu zo Skyway Capitalu, respektíve z holdingu, tak dodnes tá investícia do firmy neprišla. Čiže tiež to bolo v tomto prípade tak, že pokiaľ tá investícia sa urobí, lebo to bola veľmi zaujímavá suma, tak sa prechádza na vyššiu etapu. To bolo ešte v lani, tiež sa to neuskutočnilo. Čiže aj teraz, pokiaľ sú prísľuby tých investícií a na základe týchto prísľubov sa uvažuje o práca, ktoré by sa mohli s tými investíciami urobiť. No a samozrejme sa stále uvažuje aj
s prechodom na ďalšiu etapu, ale si musíme počkať na to, kým tie investície prídu. To sa týka aj toho projektu v arabskom svete, to sa týka projektov v Indii, to sa týka projektov v Indonézii, to sa týka projektov aj, čo som hovoril napríklad v Českej republike, aj na Slovensku a inde. Čiže my stále informujeme, že tie prechody na ďalšie etapy samozrejme určite nebudú trvať 5-6 mesiacov, ale keď hovoríme, že ten prechod bude trvať povedzme mesiac alebo 2-3 týždne, tak stále sa to vzťahuje na to, že po tom, že prídu tie peniaze do spoločnosti, aj momentálne taká situácia, pokiaľ tí investori, ktorí prislúbili investície, urobia to, čo slúbili, lebo zmluvy sú podpísané, tak sa okamžite prechádza na ďalšiu etapu. To môže byť budúci týždeň, to môže byť o 2 týždne, to môže byť v decembri pred konferenciou spoločnosti Skyway v Moskve, alebo aj po. Čiže takáto je reálna situácia. Viete, že veľa vecí sa vynorilo v poslednom čase a niektoré samozrejme tie aktivity musia byť v spoločnosti korigované a hlavne aktivity, ktoré sa týkajú tej novej koncepcie kryptomeny. Ja viem, že možno viacerí z vás v piatok, lebo tu sa píše, že veľa ste nerozumeli, nemohli sme ničomu rozumieť, že nie je to ľahké odprezentovať takúto novú koncepciu, ktorú vlastne my sme ako pionieri, ktorú vlastne ešte nikto nezrealizoval. A to je kameň úrazu, že nemôžem presne odprezentovať termíny, čo kedy sa spustí, čo kto. My vieme povedať predpoklad, že kryptomena bude spustená začiatkom budúceho roku, či to bude február, či to bude marec alebo apríl. To je veľmi ťažko teraz hovoriť. Robíme všetko preto, aby tento systém bol spustený predtým, ako sa začne implementovať prvý adresný projekt. A v priebehu dnešnej prezentácie sa budem snažiť vám vysvetliť, prečo. To sa týka aj tej vnútornej burzy, lebo tak ako Alex povedal, na to, aby niekto mohol niečo zobchodovať, tak musia byť dvaja. Že jeden predávajúci, jeden kupujúci. V našom prípade to, čo spoločnosť slúbila, že dá možnosť tým ľuďom, ktorí investovali v tých skorších časoch, v roku 2014-2015, keď tie diskonty boli 1:2000, 1:1500 a tak ďalej, že pokiaľ budú chcieť, tak spoločnosť im umožní samozrejme preplatenie ich vkladu aj s nejakým zárobkom. Ale nech si nikto nemyslí, že keď aj tá vnútorná burza bude zrealizovaná, že niekto zainvestuje za 100 dolárov, dostal za tú svoju investíciu, neviem, 200 tisíc uzavretých startupových akcií, dostane 200 tisíc dolárov. To je nonsens. To zhodnocovanie, momentálne tá kapitalizácia spoločnosti sa deje zmenou diskontu, že? Lebo ten balík, alebo to množstvo podielov, ktoré majú mala určitú hodnotu pred 2 rokmi, tá hodnota 100-násobne narástla, lebo vtedy tá cena bola o mnoho nižšia, ten diskont bol o mnoho vyšší, ako je momentálne. Ale spoločnosť bude môcť vyplácať zisky a dividendy až pri reálnej kapitalizácii, keď začne mať príjem. Takže nepredstavujme si tú vnútornú burzu, že otvorí sa vnútorná burza a ja si tam budem môcť vymeniť svoje akcie 1:1, v žiadnom prípade. Spoločnosť dá možnosť tým ľuďom, ktorí si budú chcieť vymeniť svoje akcie,
za hotovosť alebo za našu kryptomenu, aby to urobili. Kryptomena samozrejme bude obchodovateľná a potom si tú kryptomenu môžu vymeniť za tú valutu, za euro alebo za dolár, ako chcú. Ale ja som to už hovoril, že to nebudú prípady, keď ľudia zbohatnú. Budú prípady, keď človek dostane naspäť svoj vklad aj s nejakým zárobkom. Ja si myslím, že nie preto robíme tento projekt, aby sme v jednom roku spoločnosti pomohli a od 3 o 4 mesiace vyberali svoje investície s 1000% ziskom. To v žiadnom prípade sa neuskutoční. A transakciu je potrebné, ako som hovoril, stále dvoch. Spoločnosť dá tú možnosť, aby ľudia sa mohli rozhodnúť. Samozrejme, dobre vieme, že spoločnosť ešte nie je v zisku, ešte sme stále v startupe. A práve sa preto museli prispôsobiť niektoré veci, že my už v 10. etape vlastne pripravujeme adresné projekty. Podľa biznis plánu sa to malo diať až v 15. etape. Nakoľko tak na nás tlačí tá doba, tak to nás tlačia tie zmeny, ktoré už teraz prebiehajú, ešte budú prebiehať budúci rok. Čiže my musíme niečo urobiť s tou, aby tí ľudia mali čím skôr možnosť kapitalizácie. Verte mi jednu vec, ja sa to dneska budem snažiť vysvetliť, že o mnoho skôr tá kapitalizácia prebehne, keď my zavedieme našu kryptomenu s tými adresnými, s budovaním adresných projektov cez ten zúčtovací systém, cez tokeny, ako čakať na to, aby spoločnosť s technológiou išla na IPO, Initial Public Offering, na burzu a čakať na dividendy. Samozrejme, že je rozumné, pokiaľ mám nakúpené dostatočný počet uzavretých startupových akcií, že si to rozdeliť. Ale ešte raz opakujem, nám je potrebné, pokiaľ bude takýchto ľudí viacerých, že bude dosť alebo veľa takýchto ľudí, ktorí si budú chcieť dať preplatiť, no tak samozrejme, že spoločnosť musí vytvoriť nejaký fond, z ktorého tieto čiastky bude vyplácať. Ale hovorím, toto nebude vyplácané 1000%, alebo nebude vyplácané 1:1, ale 1:1. Čiže ľudia dostanú naspäť svoje vklady, zarobia na tom nejaké percento, ale nebude to percento na zbohatnutie. Čiže preto opatrne narábať s týmito vecmi, lebo ja si myslím, že nikto z nás, alebo väčšina z nás nešla do projektu kvôli tomu, aby zarobila 200 eur, alebo 1000 eur. Ja som išiel do projektu kvôli tomu, že som sa presvedčil, že je to vynikajúci projekt, že je to projekt založený na realite, že je to projekt založený na novej technológii, ktorá nemá obdobu. A teraz postupom čase sme ešte prišli na to, že nestačí pre spoločnosť len čakať, kým sa vybuduje prvý adresný projekt, druhý adresný projekt, tretí adresný projekt a postupne spoločnosť začne mať príjmy, začne mať výnos, začne mať zisk a potom z tých ziskov bude vyplácať dividendy. No a aká bude výška tých prvých dividend? No to nebudú nejaké veľké peniaze, to je potrebné si uvedomiť. Samozrejme sme skúmali, sme zisťovali možnosti a koniec koncov doba nás dotlačila, že existuje možnosť, aby sme zosynchronizovali tú reálnu ekonomiku s digitálnou ekonomikou. Ja k týmto témam prejdem ešte za chvíľočku. Čo to znamená? To znamená, že je x príkladov vo svete, kde startupové spoločnosti
tým, že inštalovali, alebo dajme tomu, použijem to slovo, že inštalovali tokeny, čiže zúčtovací systém na nejaký projekt a za pár dní ľudia z celého sveta cez tento zúčtovací systém, prečo investujú ľudia? No investujú preto, lebo to je priezračné, lebo to je bezpečné a každý presne vie, do akého projektu investuje. Tieto spoločnosti za pár dní nazbierali niekoľko 100 miliónov dolárov. A dneska o tom budem hovoriť. Čiže my tu máme reálnu možnosť, že keď hoci kde vo svete začneme budovať nejaký adresný projekt, úplne jedno, že kde. A keď dobre spracujeme ten zúčtovací systém, ten blockchain, a urobíme dobrý PR, to znamená propagáciu týchto jednotlivých projektov, to znamená, že každý projekt bude musieť byť popísaný presne, čo obsahuje, do čoho sa investuje, ako dlho bude výstavba, aká je výnosnosť. Viete, ja si trúfnem povedať, že investícia týmto smerom prinesie o mnoho, alebo cez tento systém prinesie o mnoho skôr ziskovosť investícií alebo návratnosť investícií, to je ten ROI, Return of Investment, ktorý sa počíta veľmi, veľmi ľahko, že výnosy z tej investície, z toho adresného projektu, vydelím sumu, ktorá sa dala do investícií, čiže to v investícii, vynásobím z toho, nevinde mi percentuálna výnosnosť, percentuálna ziskovosť. Keď to ľudia uvidia a budú mať možnosť vstúpiť, či už s fiat peniazmi, čiže s tými peniazmi, ktoré momentálne používame, ale aj s elektronickými peniazmi, čo my teraz vlastne ideme zosynchronizovať, aby sa tam mohlo vstúpiť aj s fiat peniazmi, aj s elektronickými peniazmi. No a pre vás čo bude lepšie? Kúpiť si našu elektronickú menu za vaše akcie a to investovať do adresných projektov. Alebo si ponechať všetky vaše akcie a počkať na to, kým spoločnosť pôjde na burzu a potom cez burzu máte možnosť si tie akcie samozrejme predať. Čiže preto robíme tento systém, aby hlavne pre nás investorov bola umožnená tá možnosť, že pokiaľ máme nakúpený dostatočný počet akcií a vieme si ich rozdiverzifikovať, tak určitým množstvom cez našu kryptomenu, že si vymeníte moje akcie, alebo si vymeníte tie vaše akcie, alebo časť vašich akcií za našu kryptomenu a tu budete môcť investovať, reinvestovať do adresných projektov. A tam tá výnosnosť, ja vám ukážem za chvíľku niektoré spoločnosti, s akou výnosnosťou za jeden rok sa vedeli, s akou výnosnosťou sa stretli a aká je tá, keď sa synchronizuje tá reálna technológia alebo reálna ekonomika s tou digitálnou ekonomikou. A o tomto všetkom je vlastne ja sa pokúsim prejsť tú prezentáciu, čo mal Alex a ozrejmiť niektoré veci, to, čo viem. Ja tiež nemám všetky informácie, tiež neviem na všetko odpovedať, ale aspoň to pokúsim s nejakým takým vypadávam. Nie je ma dobre počuť? Je problém s obrazom alebo s výkladom? Mám nastavené veci, čiže u mňa by malo byť všetko v poriadku. Dajte mi naspäť, prosím vás, do chatu, že či to je OK. Ale budem hovoriť hlasnejšie. Ešte pozriem zvuk, ako mám. Možno to bude teraz lepšie. Hlasnejšie nie. Teraz OK. Ja počujem dobre. No dobre, tak snáď, pokiaľ by bol nejaký problém, tak mi dajte vedieť, ja sa dívam aj do chatu.
Čím pán Suchodolev začal? Pán Suchodolev začal na konferencii tým, že celý svet speje jednak k digitalizácii a k robotizácii. A verte mi, že ja tu mám všetky otázky, ktoré ste napísali v piatok na tej konferencii a nechcíte, aby sa odpovedali na všetky, 80%, kedy bude vnútorná burza a ako bude uvedená nová kryptomena, či máme zoznam adresných projektov, kedy plánujete otvoriť vnútornú burzu, čo sa myslí pod pojmom vnútorná burza. Čiže snažím sa odpovedať korektne a v rámci tých intencií alebo možností, ktoré viem. Jeden je fakt, že svet sa veľmi rýchlo mení. A všetko sa robí preto, a to nie je našou vinou, to nie je vinou ako tu v niektorých otázkach, otázka pre vizionáže, Skyway ako záchranca planéty, ubudú pracovní místa, ľudia budú bez práce, bez peniaz, všetko budú delať roboti, budú sociálne nepokoje, matky nebudú kojiť svoje deti a tak ďalej. Místo sexu a pohľazení budú roboti. Viete, ťažko sa odpovedá na takéto postrehy alebo otázky, ale skúsim sa vrátiť k faktom. Takisto ako nastal vývoj internetu, ideme ďalej. A to nie kvôli Skywayu, proste aktualizácia sa rozvíja a je veľmi vážna otázka, ktorá je nastolená práve ten Internet of Things, internet vecí. A to, že do roku 2025 by malo byť prepojených týmto systémom viac ako 500 miliárd vecí, ktoré budú ovládané cez internet. A teraz si zoberte jednu vec, že ja nechcem byť obmedzovaný v tomto, keď k tomu príde. Rok 2025 chýba nám koľko? 8 rokov. Zažívame rôzne systémy, ktoré sa snažia riadiť náš život. Postupne sa vytláčajú fiat peniaze, hotovosť, prechádza sa na kartový systém, prechádza sa na internet banking, prechádza sa na elektronické bankovníctvo. Určite budú za chvíľu takéto nejaké hodinky alebo nejaké čipy. Robia sa experimenty s čipmi pod kožou, Švédsku a tak ďalej. No, ja by som nechcel zažiť taký čas, keď mne odstavia môj čip, či už hodinka alebo pod kožou, a nebudem môcť zabezpečiť pre rodinu živobytie. Viete dobre, že sú systémy Visa, Swift a tak ďalej, ktoré sú riadené nadnárodnými korporáciami a samozrejme každému ide o zisk. No, aby mne náhodou niekto nedal signál, že sa mi vypne všetka elektronika dome, lebo bude to napojené. Aj keď si myslím, že môj dom nebude v roku 2025 komplet napojený na internet veci, ale možno áno. A spoločnosť Skyway uvažuje, ako takýmto negatívnym veciam v budúcnosti predísť. Lebo verte mi, že bude sa to zneužívať. Takisto sa ako zneužíva všetko. A jednoducho sa tomu nevyhneme. Tak otázka je, či sa prispôsobí k tomu, čo napríklad chystá, ja to tak poviem, možno Elon Musk, alebo my vyjdeme s kompletnou technológiou, ktorá toto bude schopná robiť. Ten internet vecí. A práve tu sa vracam napríklad tomu digitalizačnému turistickému centru, ktorý my sme v tomto momente už schopní urobiť.
A včera tí švajčiarsky podnikatelia to pochopili. Lebo tie myšlienkové toky sme mali veľmi podobné. Preto napríklad Alex ukazoval toho robota v kuchyni. My takého robota budúci rok 7. júla ukážeme v Ekotechnoparku. Čiže my sa nechceme prispôsobovať. My chceme vlastný systém pre tých ľudí, ktorí sa do projektu zapoja. A samozrejme potom pre tých ostatných. Čiže tomu sa nevyhneme, ten internet vecí takýmto spôsobom bude fungovať. Že v niektorých prípadoch budú nahradené rôzne výkony prác robotmi, no ja si trúfnem povedať, že možno nastane taká situácia ako na prelome storočí, že ľudia ničili stroje, lebo im berú prácu. Nenadarmo hovoril Alex, že akými systémami sa stretol v Hongkongu. A vy si myslíte, že o 10 rokov v tých reštauráciách, tých digitalizovaných, budú čašníci? Že budú upratovačky? Že v rôznych montážnych halách budú ľudia montovať? Ľudia budú pracovať rozumom. A roboti budú robiť tie veľmi jednoduché úkony, lebo robot nepotrebuje plat. Robot nepotrebuje odvod do sociálneho fondu. Ale tomu sa nevyhne. Otázka je, ako som hovoril, či sa pripojíme, alebo sa prispôsobíme tým, čo pre nás niečo iný vymyslí, alebo niekto iný vymyslia. Alebo sa pokúsime v predstihu s tým niečo urobiť a presvedčíme postupne svet, že máme na to, že to bude spravodlivý systém, že tie procesy budú férové a na to potrebujeme férový zúčtovací systém. A na synchronizáciu digitálnej a reálnej ekonomiky tie blockchain, tie zúčtovacie systémy, ktoré momentálne sú, pripomená. A to nestačí. To nie sú zúčtovacie systémy na internet veci. Lebo či sa k tomu pripojíme alebo nie, aj tak sa to diať bude. Takže takto je trošku potrebné chápať prečo. A teraz si predstavte, že pred rokom ešte nikoho nenapadlo, okrem pána Junického, v Skyway, že sa pôjde takouto cestou. Ale tá doba si to vyžiadala. Buď sa budeme niekomu prispôsobovať, alebo sa pokúsime urobiť niečo my a nám sa budú prispôsobovať iní. Tak si dajte odpoveď na otázku, ktorá je lepšia cesta. Ale nemôžeme teraz presne povedať, že to nastane vo februári, marci, toto takto bude fungovať, toto takto bude fungovať, lebo to sa skladá z jednotlivých krokov. My sami nevieme, čo tí experti nám ešte navrhnú. Tie spoločnosti, s ktorými budeme spolupracovať, aká je iná. My máme svoju ideu. Len či to bude stačiť na to, aby sa veci dotiali do konca. Čiže všeobecná robotizácia. No, ako som hovoril, či chceme, či nechceme, toto nás čaká. Ako sa na túto dobu pripravíme, no, to tiež záleží od nás. Preto asi tak po rokom sa začali prvé úvahy, ale aby aj tí klienti, ktorí sú v spoločnosti Skyway, aby vedeli, že takouto cestou vidíme, tak potom sme začali nejakú takú informačnú kampaň, lebo teraz, keď už ideme do konkrétnosti, alebo proste už máme tú celkovú koncepciu, s ktorou sa delíme s týmito expertmi, lebo ani Alex, ani Sergej, ani Junický. My nie sme experti na vytvorenie nového zúčtovacieho systému formou toho blockchainu. Na to sú experti. No my teraz naše myšlienky, my máme zhruba predstavu, kedy by sme to chceli spustiť. Ako by to malo fungovať. Ale určite dojde k mnohým korekciám na základe mienky alebo vyjadrení týchto expertov, s ktorými začíname spolupracovať. A to je práve
Ja sa nečudujem, ja keď som tiež počúval Alexa, ako mnohé veci mi boli neznáme, preto je tom ťažké hovoriť, že momentálne sa nachádzame v situácii, kde žijeme s mobilitou 4.0, ja by som povedal s niektorými prvkami mobility 4.0. A mobilita 4.0 znamená, ako aj Sergej hovorí, že keď sme išli do Brna, že auto, ktoré som riadil, keď si nastavím vzdialenosť, akú má moje auto dodržiavať pred tým autom, ktorý ide pred nami, nastavím si rýchlosť, ktorá sa má dodržiavať, takto auto ja, a nastavím si, aby mi signalizovalo to, keď vybočím z pruhu, tak de facto ja sa môžem rozprávať, nemusím venovať veľmi venovať sa tej jazde. Keď auto vybočí z pravého pruhu, tak mi to signalizuje, viem, že mám ísť späť. Keď predo mnou auto ide pomalšie, tak moje pribrzdí, prispôsobí rýchlosť. Nemôže nastať to, že by som do toho auta, ktoré ide predo mnou, aby som narazil. Aj mi auto zastane, keď predo mnou auto zastane. Auto mi signalizuje, keď sa predo mnou auto pohne. To sú tie prvky mobility 4.0, tá elektronika, tá digitalizácia. Ale to moje auto nefunguje celkom, ako by to malo byť podľa mobility 4.0. Ono nie je 100% environmentálne, nie je 100% automatizované. A to nie je 100% šetrné, že? Takže z tej mobility 4.0 to moje auto spĺňa určité kritéria, určité funkcie sú mobilitou, funkciami mobility 4.0, ale veľa funkcií ešte nie. Takisto aj tie smartfóny. Niektoré funkcie, niektoré tieto smartfóny spĺňajú niektoré funkcie tej mobility 4.0, niektoré nie. A my teraz si predstavte, že len tou samotnou technológiou my už budujeme mobilitu 5.0 a vykreovaním blockchainu, zavedeným tomto zúčtovacieho systému, vlastne tou synchronizáciou digitálnej a reálnej ekonomiky, ideme tu, ako vidíte, do mobility 5+, o ktorom ešte vôbec nikto nehovorí. Takže to veľmi ťažko vysvetliť, možno aj niektorých odborných kruhov, ale čo my jedno vieme, že je to možné proste vytvoriť jednu globálnu sieť Transnet. A v tejto globálnej sieti Transnet toto celé bude fungovať na základe toho zúčtovacieho systému blockchain. A tu sa vynára práve tá otázka, ktorú sme aj včera diskutovali s tými Švajčiarmi, že zahrnúť do toho tú komplexnosť Transnet Service alebo Skyway Service. A tam už sa fantázii medze nekladú. My keď začneme budovať niektoré adresné projekty, postupne sa oni budú spájať s tým našim systémom, komunikačným systémom Transnet. Ale súčasťou každého adresného projektu bude aj ten Skyway Service. To znamená, ten pohyblivý Unibot, ktorý mi tú kávičku prinesie, o ktorom už toľko hovoríme, ktorý mi to jablko prinesie, keď si to objednám v Unibajku. A nebudú sa projekty predražovať, ale každý jeden adresný projekt už v každom jednom adresnom projekte tento Skyway Service bude prítomný bez toho, aby sa ten projekt predražil. Čiže preto hovoríme o Transnet Space, o mieste Transnetu, kde v tomto mieste toto všetko bude fungovať. Ideme k tomu Transnet Spaceu. Čo to vlastne znamená? Tu máte možnosť vidieť, že práve to, čo my chceme umožniť
lebo vo svete kryptomien tam sa kryptomeny vymieňajú, platí sa kryptomenami, posielajú sa kryptomeny, prijímajú sa kryptomeny, ale práve na rozdiel mi od toho, tu, neviem, nakoľko to vidíte, ale toto je základné aktívum. No a to základné aktívum bude možné kreovať jednak fiatnými peniazmi, čiže hotovosťou, ale aj digitálnou menou, digitálnymi peniazmi. A my keď momentálne máme k dispozícii naše akcie, no tak keď si ich vymeníme za digitálnu menu, môžeme vstúpiť do toho procesu investovania do tej štruktúry aktív cieleného projektu. I ostatní, ktorí nevlastnia akcie, no tak tí jednoznačne budú môcť vstúpiť len hotovosťou. Že? A tiež urobia to isté, čo my, že cez hotovosť nakúpia našu kryptomenu a tú kryptomenu budú môcť investovať do adresného projektu. A to sa bude dělat všetko v transnete. A už tu vidíme, že každá takáto akcia bude registrovaná v tom zúčtovacom systéme, v tom blockchaine ako transakcia. To znamená aj nákup, aj výmena, aj platba. Všetko bude registrovaná ako transakcia. Podľa expertov, s ktorými začíname spolupracovať, oni odhadujú až 1 trilión transakcií za sekundu. Tak ukážte mi teraz nejaký zúčtovací systém, ktorý by to zvládal. Takéto množstvo transakcií za takto krátky čas. Čiže my preto kreujeme niečo nové, čo je momentálne veľmi ťažko vysvetliteľné, lebo aj na tej konferencii v piatok prišli za mnou ľudia, ktorí robia s kryptomenami a to a dokonca mi niektorí povedali, že mali to zmetok, lebo asi tí ľudia nevedia predu, čo hovoria. Ja si myslím, že oni veľmi dobre vedia, čo hovoria, len sa to ťažko interpretuje. Dajte nám trošku času, keď už budú niektoré tieto veci urobené, potom budeme aj spätne informovať, čo sa urobilo, kde sa ide, kedy bude čo, ale nechajte nám dorobiť tie veci tak, že sa naozaj podpíšu kontrakty, podpíšu sa zmluvy, lebo momentálne máme podpísané zmluvy s ITčkármi, ktoré kreujú už niektoré tie systémy, ale na ten blockchain ešte budúci mesiac, začiatkom decembra podpisuje sa zmluva práve s tou švajčiarskou spoločnosťou, je tam potrebné založiť firmu, samozrejme by to všetko mohlo fungovať. Potom to bude jasnejšie. Čiže tá štruktúra aktív toho cieleného projektu bude pozostávať samozrejme z viacerých vecí. Tam je aktív toho celkového projektu, to portfólio, čo do toho bude patriť. No, samozrejme aktív staníc, aktív tej železničnej, tých kolajníc, aktív unibajkov alebo tých výrobkov, aktív nástupíšť. A toto všetko bude zadefinované. A keď toto budeme niekde zadefinovať ako adresný projekt, samozrejme aj to, že ako dlho bude trvať, aký bude ten ROI, tá výnosnosť, tá ziskovosť, ako dlho bude trvať výstavba. A potom na každý takýto jeden adresný projekt, ktorý bude pozostávať z týchto vecí, to financovanie som už vysvetlil toho adresného projektu, na každý takýto adresný projekt bude založený jeden token. Že práve ten, a toto bude vlastne zabezpečená jednak tá bezpečnosť tohto projektu, investovanie do projektu, priehľadnosť, lebo tam bude vidieť, každý bude vidieť každú transakciu.
tam sa nebude môcť obísť a rôznymi inými cestami. To bude bezpečné, priezračné a tá informovanosť bude 100%. Čiže každý bude vedieť, do čo investuje, koľko bude trvať výstavba, aká bude výnosnosť toho projektu a tak ďalej. A toto všetko, čiže to bude token v rámci toho veľkého zúčtovacieho systému pre jeden adresný projekt. Toto isté sa urobí pre druhý adresný projekt, pre tretí, pre stý, pre tisíci. A potom, keď sa vybudujú tieto adresné projekty, keď už sa začne prevádzka, tak sa to všetko celé pospája tým našim informačným polom. Čiže ten priestor v tom Transnet Space, v tom priestore, toto všetko sa bude diať. No a teraz my pripravujeme vlastne tento digitálny priestor, aby tieto veci mohli byť robené tak, ako si to my predstavujeme. No a samozrejme, aby to bolo pre každého jedného účastníka jednak zaujímavé aj z hľadiska výnosnosti. Lebo položme si otázku, keď sa naozaj vybuduje prvý projekt, ktorý bude prepravovať ľudí alebo tovar, to úplne jedno. Vieme, že technológia dokáže vyrobiť elektriku. Vieme, že technológia dokáže dodávať energiu do siete. Vieme, že tam bude informačný systém. Vieme, že tam sa každý bude môcť napojiť. Každý jeden pohyb, každá jedna aktivita rovná sa jedna transakcia. Dodám elektrickú energiu, transakcia, niekto za ňu zaplatí. A ja si viem predstaviť, že pre nás to bude veľmi jednoduché mať takéto nejaké smart hodinky, kde bude aj platobný systém. Sergej Nač má už týchto hodinkách, čo má zabudovaný platobný systém, čiže on aj letenky ide na letisku k tomu skenovaniu, tu sa mu objaví ten QR kód a takisto ako cez mobil. Čiže aby to bolo celé toto možné urobiť, tak teraz sa práve na to celé pripravujeme. Takže ja si myslím, že bude všetko vysvetlené včas, a nebudete to pre nás nič zložité, keď sa tieto systémy pripravujú, lebo týka sa to vo veľa vecí. Automatizácie, proste tá umiestňovanie tých jednotlivých tokenov pre adresné projekty, tam je digitalizácia, decentralizácia, to je hlavné, aby z tohto nášho systému vznikol decentralizovaný systém, aby vypadla tá inštitúcia, ktorá sprostredkúváva alebo sprostredkuje obchod medzi dvomi partnermi. Obchod medzi dvomi partnermi, ja ako jeden partner, keď posielam peniaze druhému môjmu partnerovi, tak to musím poslať cez banku. Ale predtým banka odo mňa si vypýtala všetky moje osobné údaje, ona robí vlastne tú transakciu. Ja len zadám príkaz tej tretej osobe a tá tretia osoba zrealizuje platbu a pošle peniaze tam, kde dostala príkaz. A v tomto decentralizovanom systému, v rámci toho zúčtovacieho systému blockchainu, táto tretia osoba ako sprostredkovateľ odíde. Ale zase my nechceme, aby ten náš druhý partner, to jedno, či je to bude platba odo mňa do Skybeu za to, že som sa previezol, alebo že som si objednal tú kávu, aby netrvala 3 dni, aby netrvala hodinu, ale aby trvala pár sekúnd. Zadám príkaz, aby tá platba prišla o 2 sekundy tam, kde má prísť. Na začiatku ste hovorili, že budeme hovoriť o niční burze. Toto sú záležitosti ďalekej budúcnosti. Toto je záležitosť, ktorá sa začne využívať v marci, maximálne v apríli, čiže v dubnu budúceho roku. Ja si vôbec nemyslím, že je to vzdialená budúcnosť. O tej vnútornej burze som v úvode povedal všetko, čo som chcel.
Táto prezentácia bude na našom webe, ak tam už nie je, dneska tam mala byť, na slovensko-českom webe. Čiže tu som hovoril v úvode, že aká je perspektíva. Tuto je niekoľko, tu sú tri spoločnosti, ktoré v tomto respektíve minulom roku rozmiestnili token na svoje projekty. A za pár dní napríklad spoločnosť Tezos, myslím, trvalo to 2 týždne, nazbiera 232 miliónov dolárov. 232 miliónov dolárov. A to je pre nás dobre, že som hovoril na začiatku, že my týmto spôsobom budeme môcť vyfinancovať ten projekt, alebo budeme mať možnosť peniaze na financovanie toho projektu, ešte skôr, ako sa začne realizácia. Filecom nazbiera 250 miliónov, EOS 185 miliónov. Predstavte si, koľko nám je potrebné, aby sme toľkoto peniazy vyzbierali. 2 roky od drobných investorov. A takýmto spôsobom budeme vedieť aj vládam tých krajín, napríklad takých krajín ako India, Vietnam, Laos, Kambodža, Indonézia, Filipíny, povedať, že vy nemáte strach o financovanie. Projekt, ktorý ideme robiť v vašej krajine, dokážeme takýmto spôsobom vyfinancovať. Vyfinancujú ju investori z celého sveta. A to je ten bónus. Lebo my keď sme boli aj v Uruguayi, minister dopravy sa pýtal, no a keď náhodou nebude dostatok financí z vládnych fondov. To je, my dokážeme doniesť taký koncept, ktorý tie projekty vyfinancuje. To sú kapitalizácie tokenov po prvom rozmiestnení. Neviem, či vidíte všetky tie percentá, ale ani, a to sú, a to je kapitalizácia niekedy rok, niekedy polročná, čiže zhodnocovanie. Ak si to viete nejakým spôsobom priblížiť, ja skúsim túto zväčšiť, ak by to šlo. Vidíte teraz, je to lepšie ako na veľkosť. Zoberme si niektorých z týchto. Napríklad tie tokeny, ktoré boli umiestnené v roku 2017, toto je kapitalizácia v percentách, napríklad tohto 4726%, a ten token bol umiestnený 15.2.2017, kde začiatočná cena bola 0,069 dolára a momentálna cena je 3,336. A takto podobne sú všetky, čiže toto je cesta, vidíte, Ethereum. Prvý token bol umiestnený v roku 2014, kapitalizácia 93 000%. Hodnota, vtedy cena toho tokenu bola 0,3 dolára, momentálne 291 dolárov. Preto my musíme ísť touto cestou. A ja som 100% istý, že takouto formou kapitalizácie skôr budeme môcť zarábať celkom slušné peniaze, ako čakať možno koniec roka 2018, kým spoločnosť pôjde s technológiou na burzu. Čiže my si veľmi dobre uvedomujeme to, že tá kľúčom týmto všetkým veciám je, aby sme dokázali proste tú digitálnu ekonomiku zosynchronizovať s tou reálnou ekonomikou. Z akého dôvodu? Lebo v reálnej ekonomike je z celosvetového hľadiska nejaký 76,5 bilióna dolárov.
v digitálnej ekonomike, oproti tomu je veľmi málo, ale pre nás veľmi zaujímavá, veľmi zaujímavý objem. V digitálnej ekonomike, to znamená, že v tej ekonomike, ktorá sa zaoberá kryptomenami, je okolo 150 miliárd. Čo myslíte, čo sa stane, keď my dáme týmto ľuďom možnosť investovať z tejto digitálnej ekonomiky peniaze, ktoré zarobili do našich projektov. Predstavte si, že koľko by teraz chceli napríklad s Bitcoinom obchodovať a investovať, lebo už myslím je 8 tisíc dolárov alebo eur jeden Bitcoin a využiť dobre kapitalizácie a diverzifikácie napríklad na svoje Bitcoin, alebo Ethereum, alebo hociaká digitálna mena. Čiže tie zdroje sú, len my sa musíme snažiť ich dať nejakým spôsobom dokopy, aby to fungovalo synchrónne. A to, na tom práve teraz robím. No verte mi, že to zatiaľ nikto neurobil. Takže preto nie je ťažké, nie je ľahké o tom rozprávať. Verím, že postupom času sa vykrištalizujú tieto veci. Ja ešte, ako som hovoril pred tou výstavou, ktorá bude v Moskve, svetových dopravných spoločností, by sme ešte raz mali ísť do Mínska. Opäť sa porozprávať, podeliť sa o informácie a vytýčiť tú troj-štvormesačnú cestu, ktorá nás čaká. Verte mi, že to nebude dlhšie trvať a spolu aj s tou vnútornou burzou, či to bude v decembri alebo v januári, ale tak ako aj pán Sibiriakov hovoril, že spoločnosť prislúbila cez tú vnútornú burzu, že tí ľudia, ktorí investovali a podporili, podržali projekt spoločnosti Skyway v tých začiatkoch, pokiaľ budú chcieť, budú si môcť samozrejme svoje akcie zameniť. Palino Stančík mi tu pripomenul, dneska sa objavilo Office, ten nový systém Upline. Je zatiaľ v ruštine a v angličtine. Ja budem o tom zajtra hovoriť s riaditeľmi spoločnosti Skyway Capital o tých iných veciach, iných otázkach, ktoré ten rozhovor alebo tá videokonferencia sa mala uskutočniť minulý týždeň, len v Rusku bol sviatok, u nás bolo posun času, ja som tiež si neuvedomil, že momentálne sú 2 hodiny rozdiel medzi moskovským a našim časom, tak sme sa potom dohodli, že dostanem odpovede, respektíve budeme diskutovať o tých otázkach, ktoré už aj predtým padli zajtra, nakoľko zajtra riaditelia Skyway Capitalu majú zasadanie, budú tam všetci, takže pevne verím, že niektoré veci doriešime, tie palčie otázky, ktoré sa nás týkajú. Áno, Norby, máš pravdu, že na Slovensku začína fungovať prvá celonárodná sieť internetu vecí, Sigfox. Toto je práve, samozrejme, stále otázka, koľko tá celoslovenská sieť bude môcť tých súčastí obhospodarovať, koľko vecí sa na ten internet bude vedieť napojiť. Čiže preto my nesmieme ostať niekde vo vsajde, zaostávať, lebo veľa spoločnosti sa bude snažiť vytvoriť nie celoslovenskú, celosvetovú takúto sieť. Ale my máme ohromnú výhodu s tým, že my súčasne ideme budovať celosvetový transportný systém. A všade, kde vybudujeme náš transportný systém, my toto budeme vedieť zrealizovať. Preto máme ohromnú výhodu, ktorú by bolo trestuhodné zahodiť. Takže vrátim sa k tomu Upline systému.
Je to v tom, keď to rozrolujete partnery úplne na začiatku, upline systém, môžete si to skúšať. Ja som dneska tak trošičku čas, tak som sa s tým zaoberal. Bude slúžiť jednak na informovanosť, budú sa môcť posielať maily, bude sa cez ten systém telefonovať, bude sa môcť sledovať výkonnosť jednotlivých ľudí v sieti, bude taký informačný, pomocný systém, sú tam, je tam veľa videí, zatiaľ je to v angličtine, v ruštine, bude to vo všetkých jazykoch preložené, bude sa platiť, kto to bude chcieť využívať, tam je myslím 179 dolárov ročná platba, nie som si istý, pozrite si to na svojich stránkach. Tým ľuďom, ktorí seriózne chcú sa zaoberať s prácou v sieti, pomáha svojim ľuďom, tak osobne si myslím, že to bude veľmi, veľmi vďačný systém, kde bude veľmi dobrá štatistika, veľmi dobrý prehľad o výkonnosti siete, budete vedieť, komu je potrebné pomôcť a tak ďalej. Máme nejaký čas na preštudovanie, ja sa budem zajtra, pozajtra s tým uplinom zaoberať a po prípade urobíme nejaký webinár. Mne tiež prislúbili zo spoločnosti Skyway Capital, že sa budú robiť webináre a budú sa ľudia oboznamovať, ako s tým systémom pracovať. Kedy je predpoklad stavby prvého projektu? Stavba prvého projektu, prvý štvrť rok, koniec prvého štvrť roku, v budúcom roku, kde by sa mala začať stavať prvá stavba, prvý projekt v Indii. Stavajú sa fabriky na výrobu komponentov, zatiaľ sa fabriky nestavajú, zatiaľ mám jednu fabriku v Minsku, zatiaľ úplne postačuje na tú kapacitu, lebo s tou kapacitou, ktorú má na tie prvé projekty. Samozrejme, ako som už hovoril, jednali sme s pánom Junickým o vytvorení Skyway centra na Slovensku, to znamená aj s výrobnými kapacitami. Pokiaľ samozrejme budú možnosti, budú zdroje, tak by sme boli veľmi radi, keby takéto centrum vzniklo na Slovensku. Zatiaľ prislúbené alebo udobrenie tohto projektu máme a takéto centrá postupne, ako sa budú zvyšovať požiadavky, zatiaľ sa rozširuje ten závod v Minsku, lebo spoločnosť Skyway nevlastnilo celý ten závod, len časť toho závodu. Zatiaľ máme vlastné kapacity podľa slov pána Junického na tie počiatočné projekty, lebo viete, že každý projekt, kým sa začne budovať, tam je minimálne pol rok príprava, projektová príprava, vykúpenie tej pôdy alebo tej časti zeme, kde ten projekt pôjde, nájdenie partnerskej spoločnosti v tej ktorej krajine. Musí to byť spoločnosť certifikovaná, musí spĺňať prísne kritériá. To všetko trvá, kým dojde k tomu výkopu prvého alebo uloženia prvého toho základného kameňa. Na indických projektoch sa pracuje už nejaké 4 mesiace, čiže preto predpokladáme, že v tej prvej tretine alebo proste v tom prvom štvrť roku budúceho roka sa začne reálna výstavba. Na ktorej oficiálnej stránke bude táto prezentácia? Na našej slovensko-českej Skyway Capital stránke. Aj fotografie z konferencie. Aby som dokončil, že ako prezieralo pán Junický predpokladá ten vývoj, ktorý momentálne nastáva. Tu vidíte aj napríklad pána Tevjuchina, toto je, ktorý pred 16 rokmi investoval 1,5 milióna do projektu. Toto je vlastne ten, aj keď to nebolo propagované,
pred rokom, keď sa tento Unibot predstavil. To je vlastne súčasť toho internet, respektíve toho Skyway servisu. Takto nejako bude vyzerať, to je prototyp, takto bude práve vyzerať na tom optickom vlákne ten systém, alebo ten mini Unibike, ktorý mi dopraví tú kávu. Reálne. A toto bude nainštalované už a budeme si to môcť vyskúšať na Ecofeste budúci rok. Čiže toto sú tie veci, ktoré sú reálne, na ktorých sa pracovalo už viac ako rok, lebo pán Junický ako vizionár dobre vedel, že kam ten svet internetu, internet vecí, pôjde sa vytvorí internet vecí, že bude potrebné ísť nie na mobilitu 4.0, ale na mobilitu 5.0, a dokonca na mobilitu 5+. A to je vlastne súčasť tej mobility 5+. Takže to je jedna stránka veci. Druhá stránka veci je práve to, čo sa momentálne deje, že túto technológiu ochrániť, zapatentovať v tých krajinách, kde sa ide budovať, lebo ak vyjdeme s niečím novým, tak o mesiac, o dva, o tri určite sa to budú snažiť niektoré firmy okopírovať a vyjsť podobnou technológiou. Preto my stále musíme byť o krok pred týmito našimi konkurentmi. Čiže pokiaľ prstý názov Skyway Capital Slovakia pomlčka Čech, tamto je hore, toto je web, aj cez ktorý sa budú môcť napríklad kúpiť vstupenky na medzinárodnú konferenciu v januári. Kde si opíšte, alebo ja vám môžem poslať do mailu link na túto stránku. Čiže svc.slovakia-čech.com. To je naša oficiálna česko-slovenská alebo slovensko-česká stránka, kde nájdete všetky potrebné informácie. Pokiaľ nie je viac otázok, budú sa dať startup akcie posielať aj medzi účtami, prerozdeľovať ich, ak má kúpený veľký balík viacej investorov spoločne. No, osobne si myslím, že cez nejaké zmluvy alebo notárske zápisnice by to mohlo byť možné. Neviem na toto 100% neodpovedať. Tá prvotná myšlienka, respektíve tá prvotná informácia bola, že pokiaľ niektorí investori majú spoločne kúpené, tak keď sa pôjde na burzu, tam už keď si to budú chcieť predať svoje akcie, dostanú peniaze, tak si to budú môcť medzi sebou rozdeliť. V rámci startupu môj osobný názor je, že asi nie. Takže asi toľko to. Ja vám ďakujem za to, že ste sa dnes prihlásili. Prajem každému ešte pekný zvyšok dnešného večera. Nezabudnem pripomenúť zajtra verejná prezentácia v Bratislave o 18.00 na stálej adrese Aruba Business Center Galvanio 7/D. Budem prezentovať ja možnosti spolupráce. Takže rád sa s vami zvítam. Máte možnosť priviesť samozrejme nových ľudí. No a pokiaľ budú nejaké informácie, tak samozrejme ja sa budem snažiť pripraviť aj na stredu prezentáciu, tak ako sme zvyknutí o 20.00. Ešte sa musím preveriť, či je k dispozícii link cez Mirapolis. O hodnotnej ceste zatiaľ neviem. Samozrejme, tam sme informovali to, čo sme vedeli. Počkáme si na rokovania pána Junického s prezidentom Kazachstanu, potom to bude o mnoho jasnejšie. Čiže ak budem môcť informovať, tak poviem presne aj kantón vo Švajci, ktorom to bude. Možno, že o týždeň. Ja vám ďakujem, prajem krásny večer, vidíme sa s niektorými z vás zajtra v Bratislave,
Všetko dobré, dobrú noc.